Poďme si spolu pripraviť to najlepšie a najrýchlejšie domáce poké. Ako prvé si dáme variť rýžu. No a počas toho, ako sa nám varí rýža, si pripravíme kuracie prsia. Ja som ich pripravovala vo fritéze na 200 stupňov 20 minút. Prsia si iba očistíme a v celku ich pekne osolíme a okoreníme. Ja som ich potom šupla do teplovzdušnej rúry, ale kľudne ich môžete urobiť aj v klasickej rúre na teplovzdušnom ohreve alebo iba tak opražiť na panvičke. Omáčku som si pripravila z light majonézy, srirači a napokon som pridala trošku vody, aby bola omáčka rečia. Kľudne si navrch môžete dať iba sojovku, ale ja mám túto omáčku veľmi rada a dodá to tomu jedlu taký šmrnc. No a ideme na to najdôležitejšie a to je aranžovanie, pretože toto jedlo nielenže dobre chutí, ale aj skvelo vyzerá. Do taniera si dáme rýžu a pokvapkame ju troškou sojovky. Samozrejme tak, aby nebola všade naokolo. Navrch si poukladáme na plátky nakrájané kuracie prso a potom príde na rad zelenina. Ja som pridala nastrúhanú mrkvu, použila som na to strúhadlo na zeleninové špagety, potom som pridala sherry paradajky, reďkovku, avokádo a edamame. Myslím, že na tie sa budete pýtať, takže som ich našla v mrazenom v Lidli. Napokon už iba pokvapkáme dressingom, no a obed alebo skvelá večera je na svete. Dobrú chuť!